veľmi tešíme, z čoho máme obrovskú radosť a je to teda aj vďaka určite každému jednému z vás, je, že sa nám darí rásť v počte nových členov do komunít, či už v rámci všetkých lokálnych na Slovensku alebo celoslovenskej. Aktuálne sme na 520 členov v rámci tej celoslovenskej, z čoho máme obrovskú radosť, že spolu s bratmi Čechmi sa inšpirujeme. Jednotke za čo ďakujem. Za perfektnú komunitu ľudí. Vzdelanie. Super tortily. Priateľstva. Ukazuje celému Slovensku, že sú tu perfektní ľudia, ktorí chcú budovať komunitu za všetko. A dáva mi to väčšiu dôveru, že sa jedného dňa znova vrátim z Roatanu sem.